Janka. Paráda. Už si nesel aj Kubík. Víte, jak mi to pomáhá? A jako si ještě praješ? Jak to želanie? Jste na tej strane. Nějaký čardá, že je ten rychlejší. Kosu. To si dá tu najhoršiu kosu, že? Thank you.
On ju zdržal minimálne, lebo toto dokáša, to je na 3 minúty vyššie. Posledných síl. Tak aj ja to chcem skúsiť, ale neviem, či budem vládať. Pred týždňom som nemohla na kolen. To je telo. Po vrúcej tejde? Nie, to dorazí. Žena nebude. Alebo bude jediná. Opäť ani je. Jediná nie. Je to podkoz, Majka. To je pitu, to sa musí podkoziť. Tak aby to vyzeralo ako malý. Super. Keby som to nebol podkozil, tak by si to nevyšiel. Ďakujem za brúsenie palcovú. Super. Gratulujem. Ďakujem za to.